To čo pustil? Ako ti vystaré? Poď, slova. Príde refren. Nech si skáče z plata. Mišo, a dívaj sa na mňa. Nejaké slova. A niečo hovor. Vidíte som ja? To jebe chlapci. A nerob zvuky a slova. Hovor slova. Viete to slova? No, hovor slova. Mišo. Tak. 6 vied aspoň daj. Vymýšľaj slova. Po slovensky. Hovor slova. Poď. Je to všetko v ríti, je to zakopané. No, poď. Je to v píči. Mohli preklad tejto pesničky prvý na Slovensku. Wow, pozviechajte sa kokoti a vyhrabte to. Je to zakopané v ríti. Pozviechajte sa a hrabte. Je to všetko v hnoji. Poď, dávaj. Poď. Hrabte sa a hrabte sa. Všetko je to zahrabané. Zahrabané v píči máte. Pozerajte sa, je to vo vesmíre v susednom polsku. Susednom Polsku. Chlapci z Polska. Je to skúšky? Vidíte, aj také sú to Maďari. Dávaj slova. Maďari. Už od uši, dajte mu nápiť. Maďari. Fuj. Poď s tým poprdala. Spievaj. Budem krtať. Spievaj. Poď s tým preč. No, spievaj. Vieš toto? Daj mi kopolu. Prečo sa pýtaš na aké chujoviny? Ja mám 2 Počúvaj na giga. pičoviny. Počúvaj na pičoviny. Zahosíme YouTube Mission. Dáte si sa to bude len volať YouTube. Jeb na tie pičoviny. Rozmýšľaj nad kokotiny. Počúvaj na rozmýšľaní. Prečo je bez kokotiny? Takto to je, takto ako na Slovensku, Rumunskom. No, dávaj. Opäť sa do toho, teraz. Chlapci, je to Poď, už aj gitara ide. Rozkáži sebe, vysoké výšky. Gitara hrá. A Kubo na nej brnčí, jak zrá. A hra nehrá. Jebe či hra. Ani koko nevie, či hrá. Ani pičko nevie, či vôbec hrá. Veď on sa vlastne jebe či a vôbec hrá. On hrá, či už sa hrá. Môžeme ruka sa asi hrá. S Bobom tom sa hrá. Jebe králika do hrá. On je taký hráč, Borec. To je taký pokrytca. Počúvajte ho. Je to Borec takový. Chatový. No poď, dávaj mi to. Pokračujeme ďalej, hoši.